Takže nazdar ľudia, tak po veľmi dlhej dobe ideme opäť natáčať. Bolo to asi vyše roka, čo som vlastne na kanál nepridal nič, žiadnu lokalitu, žiadne video. Ale teraz je tu niečo nové, proste ja mám tu TP Hayes a Profik. Takže chalanov, ktorí išli so mňou a ktorí budú pravdepodobne už, ktorí sa budú ukazovať v ďalších videách so mňou. Častejšie, presne tak, takže uvidíme, že čo z toho bude. Nachádzame sa za nami, nie presne za nami, ale za touto kôlničkou, alebo čo to je, sa nachádza dom, ktorý už z môjho kanálu poznáte. Je to vlastne dom mŕtvého vozičkára, mám odtiaľto dve videá. Takže sme sa sem vrátili, tretia epizóda, tretíkrát, ideme sem do toho domu, mám tu aj niečo navyše, nejaké prístroje, ktoré nám budú vlastne slúžiť na to vyšetrovanie, takže uvidíme, čo z toho bude dneska. Takže dáme si chvíľku pauzu, ešte vidíte, že za nami je ešte svetlo, tak počkáme, kým sa zotmie a pôjdeme spraviť vyšetrovanie. Dobre, chalani, idú za mňou. Tu sú tie kosti po zemi. Máme kosti po zemi. Ty vole. Teraz som zvedavý na to, ako či to bude vlastne. Dobre, zavreté stále. Aha, ostalo to. Ostalo to, ako sme to vlastne nehali pôvodne. Aj toto. Ty vole. Ale môžeme si to tu obehnúť zatiaľ. Takže aby som mal také svetlo s tým stabilizátorom. Ty vole. Strašne to tu vyzerá, že? Ty kokos. To je halus, ty vole. Listok na mňa padol. Ty vole. No na mňa padol lístok, ale však to je halus. Asi iba halus. Počkaj, pôjdeme tam vedľa pozrieť. Kámo. Ja som počul normálne kroky za mňou vyšli. Normálne išli za mňou kroky, kámo. Mne sa stalo vedľa som. Normálne tady to išli za mňou kroky. Takto som to počul. Ja som sa otočil, tuto som sa otočil za dverami. Je tu niekto s nami v tomto dome, kto není medzi živými a chcel by sa nejako preukázať? Môže niečo padnúť, môžeš niečo chytiť, hodiť, alebo urobiť nejaký zvuk? Buchni s niečím. Má strach z nás? Zatiaľ nič. Dobre, skúsime ísť dole teda. Je to? Nahráva ti to? Ste počuli kroky, ja som počul dýchanie. Normálne dýchanie? No, keď sme išli do toho. No dobre, ideme dole. Dajte si pozor, hej, lebo je to také strmé. Sme tu asi 10 minút, 15 a poviem vám, že už to začína robiť, že tu začína mať grády, takže uvidíme, čo tu bude po zbytok večera. Máme tu nejaké prístroje na nahrávanie, na vyšetrovanie paranormálnych javov vecí, takže máte sa na čo tešiť. A hlavne choďte nabehnúť na Tomen.sk na kanál YouTubeový, kde sa dovíte, má tam viacej zaujímavých videí, aj zaujímavé veci, čo sa udiali. A zoberte si na 100% čipsy, nejaké pivko alebo čosi a užívajte si stream. Presne tak. Dobre, my si to tu, však ty vlastne môžeš natáčať všetko autenticky. My to tu nastavíme, my to budete vlastne vidieť naživo, všetko, čo sa bude vlastne diať. A... Ja som zacítil niečo na mňa, nejaký dých. Zase. To si robí srandu. Nejaký dých som na mňa zacítil. Toto sa mi stalo v tom pokoji.
Počul si? A tá salamandra je furt tady. Ticho. Je tu niekto s nami? Odtiaľto. Tam počuj niečo. Ono to môže aj pracovať, ako. Ono to môže aj pracovať všetko, ale... Bože, čo to je zakopané, vieš? Proste v tejto pôde. Ticho. Aha. A mne ju vyplo. Tebe ju tiež vyplo? Ja som musel zapnúť zas. A nejde mi zapnúť. Kámo. Nejde mi zapnúť kamera. Až teraz. Môžeš povedať nejaký svoj, jak sa voláš, alebo prečo si tu? K tomuto prístroju prístup a môžeš komunikovať s nami. Cez druhú stranu. Si tu s nami? Kto si? Poď, ideme to hore. Nastavíme to na tú kameru. Dáme tam tie... Čo to je? Aha. Tady je. Aha. Musím senzor teplotný, vieš? No poďme. Ja to potočím, že či to bude... Tak je strašné. Jaká energia. To čo bolo? Hej, je tu niekto? Hej, toto je moja kamera berie. Buchod bol počuť. Bude počuť ten buchod. Hej. Je tu niekto? Odhrň tady, jo. Hej. Čo? Čo ako keby... To sa už prdlo. Nebieha tu niečo? Ne. Je tu niekto? Ozvite sa. Haló. Hej. Začína to tu mať bomby. Je to mačka? A to zabehol smerom do toho. Tam. To je. A je to mačka, prísam ti Bohu. A hej, mačka ľudia. Aha. Tu. Tam. Tu. A Eugen zhasol. On zhasol. A mne Ty vole. natáčaný. To on fakt to vyplo? Hej. Čo sa tu deje? Ale je na čas táto izblenky. Asi hej, že? Jo. Počkaj, ja si musím zobrať veci, chlapci. Počkaj, ja si musím zobrať veci. Zavri tie dvere, ale necítim sa dobre, keď sú otvorené. Fakt. Ty kokos. Počkaj. Hej. No? Minulé. Čo? Kamera odišla. To fakt? Pozeraj. To si už prdol. Ľudia, minulé kamera odišla. Holoden sa vypnul. Vychod si. Máme všetko? Máme. Tie baterky mi daj, povypínaj ich. Sú? No. To je čo? Hej, toto bol extrém. Už. Nie, to máš ono, čo ti dá. To bol extrém. Je na čase ísť spať. Mám klip, videoklip, mám klip. Dúfam, to som teda, koľko to nahral. Ja mám klip z tohoto telefónu, liveu. Aj čas odejsť. To odjím, keď niekto hádal sem flašku. Ja neviem, nie.
sa ale deje? Ako keby to si behá furt okolo, alebo čo si. Nie je to tá mačka? Môže to byť aj jedna. Hej? Ale ten buchot... Zoberte ten halúnek, chalani. Máme všetko? Počkaj. Hej. Všetko by sme mali. Hej? Tá buchod hejta. Tá Čo? veľká drevená bedne podľa mňa. To si robíš predela, však... Buchod dreva. Zavrel si to, dobre. Aha, takto je to Je to zavrel. zavrené. Takto je to zamknuté, je tu tento trám. Dúfam, že to všetko také aj bude na videte. Ja to klidne zajtra budú skontrolovať dneska ten klip si budú. Všetko budeme, ja to všetko musím poprezerať, lebo toto... Ja večer budu kúkať s tomu na tému zástav. Tak ho potom pošlu. Tomu. A ten buchod tam bude asi vám airpody do uší. Ale to bude pošlu. Ľudia, odchádzame. Ako sú tu bomby strašné. Vidíš, a mačka je tam. Kde? Mačka je tam, ale súkoty boli odtiaľto. Pri okne. Ľudia, končíme. Odchádzame. Končíme prednášať. Lebo sú tu bomby, hej. Ľudia, odchádzame, učíme sa s vami a Končíme. tento dom má niečo v sebe. Niečo. Ja to všetko musím pozrieť, uvidíme, čo to bude. Toto sú čisto vymyslité videá. Ja som väčšinou... Ja som na to neveril, Počúvaj. ale to, čo som dal, už to vypovídal. Ale ja som väčšinou tie videá nemal zapnuté. A... Ale... Hej, Kámo. to je to z hora pada. Ja som to videl. Ale čo je nahampovala a počuli sme kroky. To je na čo ste Počkej, poď dál, by nám niečo nemohlo. Poďme do prdele. Poď. Poď. Neviem to ukecávať ďalej. Ty vole. Kam ideme? Daj to. Poď. Fakamo, jak na to drevo, nie to z hora. Ty vole. Toto je... To bolo hnuk. Poď. Tak to už áno. Zastavovať sa